Športový klub Žarnovica, sídliaci v stredisku paralympijskej prípravy v mestskom športovom areáli, možno považovať za akúsi baštu slovenského stolného tenisu telesne postihnutých športovcov, vozičkárov. Zakladajúci člen klubu a súčasný predseda Slovenského paralympijského výboru Ján Riapoš je štvornásobným paralympijským víťazom, majstrom sveta a 11-násobným majstrom Európy. Rastislav Revúcky a Martin Ludrovský pridali v súťažiach družstiev ďalšie dve, respektíve jednu zlatú paralympijskú medailu, jeden a dva tituly majstrov sveta a po tri tituly majstrov Európy. Vymenovať ďalšie, čo i len víťazstva členov športového klubu Žarnovica na podujatiach v zahraničí a doma, by nebolo vôbec jednoduché. Na domácej scéne sa okrem jednorázových šampionátov, jednotlivcov a družstiev organizuje každoročne aj Liga vozičkárov, inak povedané, dlhodobá súťaž jednotlivcov. Pozývame vás teraz k sledovaniu záznamu z finálového kola Ligy vozičkárov, ktoré sa uskutočnilo v Žarnovici 17. októbra 2009. Thank you.
vrcholom sezóny telesne postihnutých stolných tenistov športového klubu Žarnovica boli v roku 2009 majstrovstvá Európy v talianskom Janove. Majstrom Európy sa stal Ján Riapoš a spolu s Rastislavom Revúckym získali titul aj v štvorhre, oboje v skupine TT2. Svoj najlepší výsledok dosiahol Peter Mihálik, keď skončil druhý v dvojhre v skupine TT4 a 5. Majstrovstvá Slovenska sa konali v Ružomberku a boli hlavne súbojom hráčov Žarnovice s Jánom Riapošom, hrajúcim v domácich súťažiach za Piešťany. Riapoš vybojoval titul v skupine TT1 a 2, žarnovický Andrej Mesároš v skupine TT4 a 5. V spoločnej súťaži družstiev zvíťazili tesne Piešťany. Liga vozičkárov mala v roku 2009 na programe 7 kôl a titul obhajoval Peter Mihálik. Začínalo sa v apríli v Žarnovici. Do prvej ligy bolo nasadených 12 hráčov, z toho 4 zo Žarnovice. Ďalší 6 Žarnovičania bojovali v druhej lige. Na prvých dvoch miestach skončili Peter Mihálik s Andrejom Mesárošom a na treťom mieste bol Ján Riapoš. Vyvrcholenie celej súťaže bolo na programe 17. októbra 2009 a opäť sa hralo v Žarnovici. V poslednom kole sa na prvých troch miestach rovnako ako na úvod umiestnili Mihálik, Mesároš a Riapoš. Po spočítaní všetkých bodov zo všetkých kôl bolo však poradie presne opačné, a to Ján Riapoš, Andrej Mesároš a Peter Mihálik. V prvej lige skončili ešte na 6. mieste Martin Ludrovský a na 9. mieste Rastislav Revúcky. V druhej lige sa v rozmedzi od 14. do 31. miesta umiestnili Peter Kminiak, Tomáš Kubovič, František Ščerba, Marek Filipovič, Vojtech Wolf a Jozef Hudec. V minulosti som troška rekapituloval, v podstate tú súťaž, ktorá prebiehla. Dneska poviem len, že zúčastnilo sa asi 35 hráčov, ja asi ale 35 pretekárov 20. ročníka, čo je mierny naraz. Má to význam, aby sme túto súťaž stále nejak robili, propagovali a aby ste si vždy dokázali zahrať. A popri tom sa samozrejme je bolestiv. A aj reprezentácia si od tohto odnáša určité skúsenosti. Bez ďalších nejakých rečí na treťom alebo tretie miesto v ročníku 2009 obsadil na tretom mieste skončil Peter Mihálik. Víťazom stolnotenisovej ligy vozičkárov ročník 2009 sa stáva Ján Riapoš. Thank you.
Jambor. Bez ohľadu to, akým spôsobom bude riadiť paralympijský, lebo zväzte lesne postihnutých športovcov. Náš šport je naozaj v dynamickom rozvoji a jeden z najprogresívnejších športových odvetví v súčasnosti, ktoré sa realizuje. Pripravuje sa nová veľká zmluva medzi Medzinárodným olympijským a Medzinárodným paralympijským výborom. Takže táto liga priniesla, myslím si, že aj mnoho významného nielen pre samotné Slovensko, ale aj v medzinárodnom kontexte, pretože produkt tejto ligy sú paralympijskí víťazi, majstri Európy, majstri sveta. A pevne verím, že naozaj budete pokračovať. Podarilo sa vám tento rok podpísať zmluvu s Národným rehabilitačným centrom a tak ako tu vyrástlo stredisko paralympijskej prípravy, aj v Národnom rehabilitačnom centre v krátkej dobe bude spustené takisto stredisko paralympijskej prípravy, kde by mali hlavne poúrazové stavy veľmi rýchlo sa zoznámiť s športom a dúfam, že od nového roku to začne aj reálne fungovať. Ja vám prajem dneska ešte príjemný pobyt tu v Žarnovici. Chcem poďakovať športovému klubu nielen Lubošovi, ale všetkým, ktorí tu v Žarnovici pôsobia, pretože vytvárajú naozaj dobrú atmosféru. Keď sa pozriete na Dušana, tak už na tej dobrej atmosfére pracuje. A prajem vám pevné zdravie, keďže sa už zrejme s mnohými z vás neuvidím tohto roku, tak prežite tieto 3 mesiace tak, aby ste si vychutnali Vianoce vo viere, porozumení a aby sme sa v novom roku stretli s úsmevom. Majte všetko dobré. Aj keď v tomto roku si skutočne za ťažkých podmienok, viete, že tá hospodárska kríza aj s nami máva, dole sa na našom malom meste robí výpadok príjmov cez 8 miliónov korún, bývalé menej. Za to vám chcem všetko poďakovať, že napriek tomu ste sa venovali tejto krásnej záľube, tomuto krásnemu športu, aj v týchto ťažkých podmienkach, keď skutočne situácia nie je veľmi žičlivá a chcem vám zaželať aj v budúcom roku krásne športové úspechy. Ďakujem vám ešte raz všetkým.